Z televízie JOJ za uplynulý mesiac vyrazili dva kamióny naplnené pomocou pre ľudí postihnutých vojnou na Ukrajine. My sme im dali taký poetický názov, že kamiony lásky. Ten poetický názov a vôbec celú tú myšlienku tých kamiónov má na svedomí naša kolegyňa Marika Dulajová, ktorá je už tu u nás v štúdiu. Dobrý deň. Vítaj. Ty si sa vrátila pred pár dňami s tým druhým prázdnym už kamionom lásky. Ako vznikla vôbec tá myšlienka, že niečo takéto urobiť? Keď začala vojna na Ukrajine, tak som robila reportáž o tom, ako sa vlastne zaplňa Zakarpatie presídlencami z tých častí, kde sa bojuje. A dostala som sa až do Jasine, do takého mestička takmer pri rumúnskej hraniciach, kde som rozprávala s jednou pani, že už majú plnú školu, škôlku a chystajú ďalšie miesta a tak ďalej. A prešlo možno týždeň, možno dva týždne a zazvonil mi telefón a tá pani volala mojim známym a ty zase mne, že či by sme teda nevedeli pomôcť. Takže vlastne ja si na to spustila a ja som povedala, že môžeme skúsiť, že neviem, uvidíme, lebo nie je to jednoduché. Ty máš nejak blízko k Ukrajine, máš tam nejakých, neviem, či známych príbuzných alebo tak? Um, oni už vravia, že sú rodina <laughs> <laughs> za tie roky. Začalo to tým, že vlastne so mnou bývalo jedno dievča z Ukrajiny, ktoré tu chodilo do školy, na vysokú školu a stali sa z nás priateľky. Dokonca naše rodiny sa stali priateľmi a tak. A tým, že sa poznáme, tak sa pribadovali stále noví a noví ľudia. Takže ja už mám na Ukrajine kamarátov, známych priateľov a teda aj rodinu by som už mohla povedať. Čiže to, čo sa 24. februára začalo, to muselo byť aj šok aj pre Teba. Bol, bol. Musím sa priznať, že prvý týždeň som nespala vôbec. Uh -huh. Jednak to boli telefonáty, že čo ako, koho zobrať, koho nezobrať, kto príde. A to sa spustilo vlastne v priebehu niekoľkých hodín, dvoch, troch, celé to. Celé to a potom už na mňa začali ľudia kričať, že už to vypni, lebo sa zblázniš. Tak potom postupne, postupne a vlastne to, že sme začali pomáhať, ma trošku, no. ako sa hovorí, vypustila som v dušu. <laughs> Čo obsahuje takáto pomoc? Čo obsahuje taký ten kamion lásky? Čo všetko tam tí ľudia potrebuje? Pre koho to je vlastne určené? Je to, začnem tým pre koho. Je to rôzne, pretože už sme pomáhali deťom, pomáhali sme sirotám, ktoré už sú ale v Nemecku, kam ich odniesli. Pomáhame mamám s deťmi, ktorých je najviac, tak ako tu na Slovensku. Mm -hmm. Pomáhame aj vojakom, pretože tí moje priatelia z Ukrajiny vlastne majú kontakt na človeka, ktorý je vysoko postavený a vlastne posúva polievky, tlačidlové telefóny, staré, hoci aj nefunkčné, jedlo, ktoré sa dá otvoriť, teda konzervy, ale aj plienky, madrace, sieťky, alebo teda ochranné siete, takto by som to nazvala oblečenie, trička, boli veľmi žiadané. Čiže to ide tam, ale pomáhali sme aj domovu dôchodcov, pomáhame Teraz nečakane vlastne sme sa dostali k tomu, že čas toho, čo sme odnesli, teraz pôjde do Charkova pre ľudí, ktorí už viac ako dva mesiace žijú vlastne v pivniciach univerzity a nie sú to len študenti, ale sú to aj ľudia z okolitých domov, ktoré boli zbombardované vlastne. Viem, že ten, tie kamiony išli tak, že tu pri televízii sa niečo naložilo a potom smerom na východ, ako sa išlo, tak sa dokladali ďalšie a ďalšie veci. Čiže e, nie je to len otázka toho, že čo sa nazromaždilo tu v televízii, joj, ale pridali sa mnohí ďalšie a ďalší. Áno, áno. E, ja mám kamaráta, už môžem povedať, rezbára, alebo teda človeka, ktorý vyrezáva e, špeciálnou pílkou, aby som zase niekoho neurazila, <laughs> ktorý e, nás čakal pri Banskej Bystrici s komplet celou dodávkou vlastne veci pre deti či to bolo detská strava, plienky, hračky, kočiare, tie sú asi najžiadanejším tovarom, pretože ich tam nie je dostať. Čiže vlastne on, ale aj tuto ľudia sa ozvali. Moja kadernička oslovila pár ľudí len tak medzi rečou a pár z nich nám poslalo peniaze, pár z nich nám zavolalo, že majú pre nás detské oblečenia, detské topánky a tak sa to postupne nejako zbieralo. Ale stalo sa nám aj to, že sme mali dohodnutú nákladku a neuskutočnila sa, lebo to dali niekomu inému. Hmm, tak ono tých určite, že nedá sa pomôcť všetkým tých ľudí, ktorým treba pomáhať, s potrúfne si povedať, že sú milióny. Áno. A to, to áno. sú naozaj, že kvapky v mori. Jeden kamión. Áno, áno. Ja keď som chytila taký záchvat paniky pri prvom kamióne, tak mi jeden človek, ktorý to robí roky, túto pomoc, povedal, že musí sa naučiť, že nevieš pomôcť všetkým. Tu mhm. sa nedá. Proste povedz si, že áno, toto ide tam, tam to pomôže, inak sa zblázniš a proste Nedáš to. No, jedna vec je naložiť kamión alebo zohnať veci a naložiť ich do kamióna a potom sa vybrať, len dostať sa tam. To asi tiež nie je také úplne jednoduché. Cez tie hranice a potom ísť už v krajine, ktorá je vo vojnovom stave. Musím povedať, že v... na prvý krát to bolo jednoduchšie. Nie pre nás, my sme ešte nemali preukazy, takže ešte tam na hraniciach sme si vystali šóru a čakanie na to, že či nás pustia, či nie a podobne. Ale druhýkrát som pochopila, teraz keď sme boli, čo znamená vlastne veľa kamionov na hraniciach. Ako, priznám sa, že v živote som to nevidela a nezažila. My sme stáli, keď to prirovnám k niečomu, kto pozná vyšné nemecké pomaly v Michalovciach na druhom konci, mm -hmm. ale zase musím povedať vďaka kolegom, lebo toto je najmä aj o kolegoch z Jojky, ktorí tam pracujú Katka Klecknerová a Peto sabo. tým, že kamiony humanitárnej pomoci majú prednosť, tak vlastne oni nám pomohli, aby pre nás prišla policajná hliadka, ktorá nás vybrala z toho nekonečného radu čakajúcich s iným tovarom a doviedli nás až na hranice, kde už sme potom vlastne asi štvrtí boli v Rade humanitárnej pomoci. Takže o toto bolo jednoduchšie. Bolo treba mať aj nejaké špeciálne povolenia, papiere? Uh, vybavuje mm. sa, je to taký papier, ktorý sa platí, ja to volám, že platí sa vždy, je to také nejaké potvrdenie, že sme humanitárka a vlastne mm. máme také špeciálne číslo. A, a, pre nás novinárov my musíme mať vlastne preukazy, ktoré nám povolujú pracovať na zakarpatskej oblasti. Ak by sme chceli ísť ďalej, tak by sme to museli už vybavovať cez ministerstvo v Kieve. Viem, že prvýkrát ste išli do Úžhorodu, tam mm -hmm. ste to vyložili. Tá druhá cesta už bola trošičku dlhšie, že ste išli ďalej smerom na východ? Či, ktorý smerom skôr? na Rumunsko. Na Rumunsko, čiže skôr na juh. Ano, na juh tak? Vlastne aj tento raz sme vykladali v Úžhorode, lebo tam máme priateľov, ktorí majú sklad a ktorí vlastne tie veci, ktoré je potrebné poslať ďalej na Ukrajinu, zabezpečujú, lebo do vojnových oblastí sa nedá len tak ľahko dostať. A ktorí vedia, komu vlastne treba pomôcť. Oni nám vždy aj posielajú taký súpis vecí, aby sme vedeli, že čo ako baliť do krabíc, čo kam položiť. Takže my sme opäť vykladali vlastne v Užhorode, tento raz sme ale čakali trochu dlhšie, pretože na Ukrajine je problém s naftom a s benzínom. A aj tie autá, ktoré viezli našu pomoc, potrebovali natankovať a to sa teda mm. nedá ani z hodiny na hodinu a niekedy ani z dňa na deň. No a potom vlastne tým, že ľudia z Jasine nás e, sa tak trošku urazili minule, že sme len poslali veci a neprišli, tak tento raz sme išli vlastne aj my. Je to zhruba 350 km od Užhorodu. E, Viem, že pán profesor Krčmery, keď som mu vravila, že ideme do Jasine, povedal mi, že tam kedy si chodil vlak v rámci Československa a Jasina patrila do Československa a mal tam konečnú stanicu v Jasine. Takže som sa aj niečo naučila z histórie. A je pravdou, že bola to veľmi dlhá cesta, ale stalo to za to. No si, že tankovanie problém. Ako je tam normálne, podľa toho, čo hovoríš, asi sa tam nedá prísť na pumpu s kamionom a natankovať tisíc litrov a ideme ďalej. Ne, kamion ten našťastie tým, že sa otočil v Úžhorode po vyložení veci a išiel späť, ten bol na v pohode, áno. My keď sme sa vracali z Jasine, tak už sme počítali, že či ešte zvládneme nejaký deň a sme si povedali, tak už keď je noc, tak poďme skúsiť, lebo na čerpacích staniciach stoja veľké rady, tam, kde je napísané, že niečo majú. Väčšinou sú tam len samé nuly. Uh -huh. A kamarát mi pred niekoľkými dňami poslal typický Ukrajinci, robia si zo všetkého srandu aj za týchto vážnych okolností. Poslal fotografiu z jednej benzínky, netuším, kde to bolo, teda čerpacej stanice, kde dole, kde zvykne byť napísané, že, že komu patrí, alebo teda aká značka to je, tak bol taký plagát a to bolo už na viacerých čerpačkách, že chlapci zapriahajte kone. <laughs> My sme obišli asi 7 čerpacích staníc, na tretej sa nám podarilo, teda, že wow, že majú naftu a pani Versa nás pýta, či máme kartičku čerpacej stanice. A my že nie. Tak nám dali 5 litrov. 5, 5 litrov. litrov, áno. Tak sme si povedali, že hm, dobre, tak nič, tak sme šli a potom na tej asi 9-10. nám už dotankovali. A to ste boli vlastne na západe Ukrajiny, čiže oblasť, ktorá tú vojnu necíti priamo fyzicky. Mm -mm. Uh, možno to cíti v tom, že aj odtiaľ muži a chlapci teda na front idú a išli, ale, ale necíti to tak. Teda aj to sa už v podstate, lebo v čase, keď my sme tam boli, tam na Zakarpate dopadla prvá ruská raketa do Voloveckej oblasti, ale nie je tam vojnový stav. Tak by som, nie je to to, čo mal kolega Striško vlastne, keď chodil po miestach, kde sa bojovalo alebo kde sa bojuje. Ty si mi aj spomínala, že keď ste boli 1. apríla, tak ste sa v podstate mohli voľne pohybovať tam, kam ste potrebovali ísť, ale teraz už, keď ste 1. maja, tuším, išli. Áno. Už to také jednoduché nebolo, že už aj tam sa tie podmienky a kontroly a challenge všetko sprísnilo. Áno, už aj cestou do toho skladu, kde my vykladáme vlastne veci a kde sme kamion nechali nocovať alebo kamionistov, aby bol istým spôsobom aj chránený, tak som si všimla, že na mostoch, ktoré sme prešli, už neboli iba vrecia s pieskom a maskované siete a podobne, ale už tam strážili vojaci. Uh, vojakov bolo cítiť aj v meste pri tých budovách, ktoré sú dôležité, pri elektrárniach, aj keď aj pred mesiacom uh, po nociach chodila tak, takzvaná, alebo teda myslím, že sa to volá domobrana, vojak a policajt na kontrolu dôležitých objektov, ale nebolo to také ako teraz. Ako keď sme prechádzali regióny, napríklad sme išli do Mukačovského a potom ďalej, najmä smerom na Jasinu, tak tam už nás pri každom tom, nazvem to kraji, vlastne vždy skontrolovali. E, nás nechali, e, len pozreli pasy, spýtali sa, čo ideme robiť, ale napríklad e, dievčina, ktorá s nami pracuje a ktorá je sú vždy zapisovali. Takže boli, ja neviem, boli sme cestou na jasinu, nás kontrolovali tam a späť asi 10 krát a cestou, keď sme sa vracali smerom na Úbľu cez Veľký Berezný, asi dvakrát. A nemali ste problémy s tými kontrolami? Bo raz čo striško, keď som sa s ním rozprával, sú teraz Ukrajinci dosť podozrievajú voči akýmkoľvek cudzincom, lebo všetci sú možní špioni. Áno, my sme nemali označenie pres, ani sme nebrali auto s so označením TV, joj, po tej prvej skúsenosti, že to robilo viac škodu. A tým, že sme mali vlastne oficiálne doklady, že sme novinári, o ktorých vedia a boli sme poučení, čo môžeme a čo nemôžeme, tak vlastne sme mali pokoj. Ako spýtali sa nás, čo ideme robiť, ale nechceli pozerať zábery alebo podobné záležitosti. Zrejme ste sa nezaujíšli bez pomoci miestnych. Asi tam máte ľudí, ktorí vám v tomto pomáhajú, ktorí sa tak povedajú, že vyznajú, uh -huh. čo, kde, ako. Čiže na nich ste sa mohli spoľahnúť. Áno, aj to. A s tou kamarátkou, ktorá vlastne je z, priamo z Úžhorodu, sme sa smiali, lebo um, skonštatovali sme, že v podstate sme pri ničom nemali problém. Naozaj. Musím povedať, že či sme chceli e, oficiálneho hovorcu e, nazvem to armády pre Zakarpatskú oblasť. Ale vždy nám každý vyšiel v ústrety. Bolo to veľmi milé gesto, mm -hmm. pretože naozaj ten pán e, e, bol tak zamestnaný, že povedal, že ja sa s vami neviem stretnúť, ale dajte mi 10 minút a ja vám všetko poviem, čo budete vedieť. Aj nám poradil čo ako. Takisto, keď sme sa bavili s so známymi ale sú to poslanci tamošieho zastupiteľstva. V Užhorode tiež nám povedali, že toto takto, toto takto, toto nerobte, tam nechoďte. A takisto, keď sme dostali preukazy do ruky, tak uh, pani Marina nám len povedala, prosím žiadne vojenské objekty, žiadnych vojakov, žiadne rozhovory, proste akože zabudnite, že idete okolo takýchto mm. miest. Ale je to vlastne kvôli ich bezpečnosti. Navyše toto zaznelo aj keď padla raketa vo Voloveckej oblasti, že prosím, nefodte to miesto, nedávajte tie obrázky, aby, ak by chceli zameriavať, nezameriavali lepšie. Áno, myslím, kolegenia Klecknerová áno, robila áno. odtiaľ reportáž, že tiež vlastne sme nemohli ukázať presne to miesto, kam, kam tá raketa doletela a dopadla. Toto sú toto je možno len jedna časť toho, nazvem to, pocitu vojny, mm -hmm. ktorý tam človek vníma. Ďalšia, aspoň podľa popisu, to, čo sa k nám dostáva zprostredkovanie, je, že na ten západ Ukrajiny sa presúva obrovské množstvo ľudí, ktorí utekajú z východu. Stretla si sa aj s týmto? Stretla a priznám sa, že už pri prvej návšteve pred mesiacom, ja keď som vošla do centra alebo do mesta Užhorodu, ja som zostala v šoku, pretože ja Užhorod poznám a tam bolo strašne veľa ľudí, ako abnormálne musím to až tak povedať, pre mňa veľa aut a keď som bola teraz a sedela som s týmto pánom poslancom a sme sa rozprávali, tak som sa pýtala, že vlastne okolko je viac ľudí v Užhorode teraz? lebo ja som to pocitila ako cudzinec, čiže tí domáci to musia cítiť o to viac. A on hovorí, že na začiatku vojny to bolo oficiálne viac ako 100 tisíc. Navyše? Navyše. Uh -huh. Teraz je to oficiálne viac ako 70 tisíc, čiže veľmi to nekleslo. Navyše vždy niekto príde a buď pokračuje, alebo zostane, ale, ale je to cítiť. A už aj miestni hovoria, že je to cítiť v tom, že už aj to zásobovanie nie je navyše také, ako bolo. Takže niektoré, niektoré, veci je dosť ťažké pozhaňať a, a proste, Ale večer mesto nežije veľmi. Tak večer sa schovávajú, lebo človek nikdy nevie. nevie. Kde tých ľudí ubytovali? 100 tisíc ľudí. Ako o, to tam riešia? Tam sú beznadene plné hotely. To sú tí bohačí, ktorí si to mm. mohli dovoliť. Sú, oni sa smejú, že už, už majú plné aj pivnice byty, školy, škôlky, všetky možné zariadenia, aké existujú, sa vlastne prerábali. Dokonca my sme nakrúcali reportáž v, vo firme, ktorá zabezpečuje distribúciu plynu a oni svoje budovy prerobili na miesta, kde môžu vlastne ubytovávať presídlencov. Rozprávala si sa s tými presídlencami, že ako to oni vnímajú? rozprávala um, vlastne už uh, pri tom prvom raze, ale aj teraz, a to by potvrdila aj Katka Klecknerová, Peťo Saba, všetci, ktorí chodili na hranice, uh, že nič sa nezmenilo v tom, že každý chce ísť domov. My sme v Jasini rozprávali s uh, babičkou, s tak, hlavou rodiny, veľmi milou pani, a uh, tretia veta, ktorú povedala, okrem toho, že nám strašne ďakovalo, čo ja osobne veľmi ťažko, asi ťa, znašám najťažšie, lebo si stále hovorím, že dalo by sa aj viac tak bola, že ona chce ísť domov. Že ona nemá dom. Zom, teda zomreli jej, jej známi, čo tam bývali. Ona netušila, vlastne ani, ako to vyzerá, lebo jej nechce ukazovať obrázky, ale ona chce ísť domov. Proste to nám každý povedal. Určite, veď domov je predsa len doma. To je celkom pochopiteľné. Áno, áno. Že, že neutekajú, pretože chcú utekať, ale, ale musia. musia. Áno, áno. No a ona, keď rozprávala, ako išli, tak to... To asi si ani neviem predstaviť. Že jeden deň tu, potom v pivnici, potom netušili, že či sú to tí správni ľudia, s ktorými idú, či idú na správny kordon, alebo či skončia v Rusku. Ako to tí ľudia vnímajú vôbec to všetko, čo sa tam deje? Ja neviem, stretla si sa s niekým, kto je bol ochotný Rusov vítať mm. červenými vlajkami, mm. že vítajte osloboditeľia? Nie. Nie. Ako si to vysvetľujú, že ich prišli oslobodiť? Priznam sa, že neviem, nednes narukoval kamarát, uh -huh. teda narukoval nie je správne slovo, vlastne odvelili ho už na front a, a celý deň nad tým rozmýšľam, vlastne, lebo má 6-mesačného syna, že, že, že či by on išiel niekoho vítať, pochybujem. Sú takí naozaj bojovní, ako to mm -hmm. možno vyzerá z nášho pohľadu, že ideme brániť svoju vlast? Áno, sú na začiatku vojny. Moji priatelia, ktorí sa ktorí mali mať v auguste svadbu a zrejme ju nebudú mať, tak otec bol tu na Slovensku, toho chlapca a on vlastne hneď do týždňa sa zbalil. Nie je na fronte, je doma, ale chodí do domobrany pomáhať, ale proste je pripravený kedykoľvek ísť. Navyše, ak mám dobrú informáciu, tak 24. mája alebo teda niekedy vtedy končí výnimočne alebo teda ten stav, ktorý je na Ukrajine vyhlásený teraz a hovorí sa, že vlastne bude oficiálne povedané, že je vojna a vtedy už pôjdu na vojnu vlastne všetci. Čiže oni oficiálne zatiaľ nemajú. Tak ako si povedala, že vojnu? Nie. Podľa toho, čo mi hovorili mm. vlastne aj, aj tí vojaci, aj tí ľudia, ktorí tam sú, je to, nazvem to výnimočný, nepoznám presnú formuláciu, takže sa ospravedlňujem, mm. nazvem to výnimočný stav, ktorý má skončiť do 90 dní a to bude vlastne toho 24. alebo 25. a hovorí sa, že potom vlastne už bude oficiálne povedané, že vojna tým pádom pôjdu na vojnu všetci ženy, muži starci. No tí, na ktorých sa brana povinnosť no, si... pravdepodobne vzťahuje, ano. čiže po, podľa toho, myslím, všeobecná mobilizácia sa tomu ano. hovorí. A, a, ako e, ako m, tí ľudia, odkiaľ berú vlastne tú silu odolávať tomu, lebo aj u nás sa objavujú názory, však nech si to tí Rusi ako tam zoberú a bude, bude svetý pokoj, nebude sa bojovať, oni napriek tomu bojujú. Ja si myslím, že uh, túto otázku som dostala a ja vždy vravím, že predstavte si, že by niekto prišiel k vám domov a povedal, že uh, z tejto záhrady 8 metrov je mojich. Uh -huh. Bavíme sa len o obyčajnej záhrade, nie o ano. štáte. A um, Neviem si predstaviť vzdať sa len tak e, niečoho a hovorím o záhrade, takže neviem si to predstaviť, že by oni povedali, že OK, zoberte si to a to a tým pádom vlastne, a nesom si istá, že by tým pádom vojna skončila. Mm -hmm. a ty si spomínala aj to, že e, napriek teda tomu, že sú odhodlaní e, tí ľudia sa brániť, teraz nehovorím o vojakoch, ale hovorím o bežných ľuďoch. E, nie je to tam povinnosť chytiť zbraň a ísť utekať, mm -mm. neberú to tak, že ty nebojuješ, tak ty si nejaký zbabelec a teba, s tebou sa nebudeme baviť. Nie, toto ma musím povedať, že prekvapilo, ale stretla som sa s tým e, opakovane, s tým názorom. Oni nikoho neodsudzujú. Aj chlapci, ktorí pomáhajú v tom sklade a sú z celej Ukrajiny, vlastne prišli do Ožhrodu, odprevadili rodiny za hranice a zostali tam, by mohli zbojovať, lebo sú v tom veku, ale oni proste zostali v sklade a pomáhajú ako, ako dobrovoľníci. A mne ľudia, keď som sa pýtala, hovorili, že nech každý robí to, na čo má a pričom je užitočný. Ak vie bojovať, nech ide bojovať, ak nevie bojovať, nech pomáha na poli. Ak nevie bojovať, nech pomáha ja neviem, v nemocnici, nech pomáha ako dobrovoľník, proste nech sa stará o tých ľudí. Tam niečo také, že ty si nešiel bojovať a tým pádom si zradca som nezačula. Mm -hmm. Ty si, ako sme spomínali, sa pohybovala skôr po západe juhu Ukrajiny, kde naozaj ešte tie rakety nelietajú až tak veľmi, ako jedno, jednu z už zaznamenali. Napriek tomu tú vojnu tam akože cítiť, že aj ty si to na vlastnej koži zacítila, že... Toto už nie je celkom taká pohodička, ako by sme si mohli myslieť. Uh, jednak to bolo tým uh, množstvom vojakov, teda, alebo tých stanovísk aj, aj, aj. aj na železnici, aj pri budovách, aj bežne pri ceste. A jednak, ako myslím, že taký ten uh, pre mňa najhorší a asi najsilnejší moment bol, keď uh, nám teda povedali, že my, vedeli sme, že vozia teda mŕtvych uh, z celej Ukrajiny, nielen z Užhorodu domov a vlastne ich pochovávajú, tak sme sa pýtali, že na postup, aký je a čo robia, ak zistia, že ten človek nie je odtiaľ. A potom sme šli na jeden cintorín, kde sú, je množstvo čerstvých hrobov a tie hroby boli zlé, ale najhoršia bola tá prázdna jama, ku ktorej keď sme sa dostali, tak nad nami začala šialene, ale naozaj šialene húkať siréna. A to, ja mám teda dva chlpy na ruke, ale priznám sa, že keby niekto zarezal do ruky, tak asi ani kvapka zo mňa nevypadne. A vtedy som pochopila, že, že to, je, to, to len vyzerá, že to tam nie je. No, več, pre, pre nás je to nepredstaviteľný strach, ako tam tí ľudia každý deň žijú s týmto. Ja som sa pýtala a oni mi povedali, že keď to hučalo prvýkrát, nazvem hučalo, lebo naozaj je to taký hukot, keď to hučalo prvýkrát, je to zle že bolo im ťažko, museli si zobrať tabletku, podobne, triasli sa, x išli do pivnice. Už som hovorila tú, tú takú, taký vtip, ktorý oni majú medzi sebou, že keď bude toľko tých sirén, tak za chvíľu sa im v pivniciach minie všetok alkohol a víno, mm. že čo budú robiť potom. A potom, že si postupne na to zvykli a povedali si, že si aj musia zvyknúť, lebo sa zbláznia. Áno, nemôžeš byť non vystresovaný, to je to Takže, Ale na druhej strane, keď som sedela vlastne v Užhorode na zmrzline a opäť sa ozvala siréna a videla som, ako sa tí ľudia kľudne ďalej prechádzajú a vôbec to neregistrujú, tak som si vravela, neviem, či toto je tá správna reakcia, že vlastne to aj úplne odignorovať. Takže potom sme si poprosili školenie, že čo vlastne ktorá siréna znamená. A vieš, čo? Už teraz áno. áno. No, ak sa ozve siréna raz, vlastne, tak je to vlastne poplach na celej Ukrajine. Ak sa ozve dvakrát po sebe, tak je to poplach na Zakarpatí. A ak sa ozve trikrát a ten tretíkrát už vlastne znie neustále, tak je to v danom meste, kde si a máš 60 sekúnd, aby si sa pomodlila alebo aby si niekam zmizol. A ty si počula ktorú? Prvú. Prvú, iba tú prvú. No, iba zatiaľ. tú prvú, našťastie. Iba to prvú. Možno preto tí ľudia potom, že to brali ano. tak, že to je celá Ukrajina, boh vie, kde Kde to, to... padne. Aj keď hneď ako to padlo vlastne v tej voloveckej oblasti, ktoré je 100 km alebo 120 km od Nužhorodu, tak tí naši známi, ktorí sú aj v policajných zložkách, nám dali hneď vedieť, že čo, ako, kde a podobne. A ani to nebol vie, aký pocit, ale stále sme si vraveli 120 km od nás. Hm. Ako si sa s tými ľuďmi rozprávala? To by ma zaujímalo, bo keď sme sa rozprávali ty máš za sebou, tuším, 10, 12, 12, 12, rokov ruštiny. Ja som sa tiež 10 rokov učil ruštiny, ja som kedysi si vedel plynulo po rusky rozprávať a teraz prídeš na Ukrajinu, na ktorú útočia Rusi a začneš sprašívať pár rusky, tak ako môžu na teba pozerať tak škaredo. Uh, môžu. Uh, ja zvyknem povedať, že zviníte moju ruskú molvu, lebo rozumiem po ukrajinsky, uh -huh. ale tých slov viem o menej ako v ruštine. Uh, nestretla som sa úplne s tým až na toho kamaráta, ktorý vlastne dnes odišiel na front, že mi povedal, že nehovorte na mňa po rusky. No, aj keď on to povedal so, žart so žartom, ale pochopila som, že to a on navyše rozumie po slovensky, lebo žili istý čas aj tu. Mm -hmm. uh, bolo také, že som sa pýtala či môžem hovoriť po rusky. Bolo také, že ani som sa nepýtala, či môžem hovoriť po rusky, ale poprosila som e, tú moju kamarátku, aby sa pýtala ona v ukrajinčine, pretože to bola pani, ktorú som spomínala z Iziumu, ktorá vlastne prišla o všetko a prišlo mi nefér e, hovoriť na ňu ruštinou. Možno by mi bola odpovedala. Ale, ale, väčšinou tým, že oni vedia aj po rusky, tak sme sa dohodli, že ja sa pýtam po rusky a oni mi odpovedajú v ukrajinčine. Čiže pochopili to, neberali to ne, ako nejaký ne, útok alebo ne. Ne, nejakú aroganciu, alebo neviem, ako by som to nazval. A musím povedať, že využila som aj svoj druhý rodný jazyk, ako to ja zvyknem vrave, lebo tuto na Zakarpati je aj veľa Maďarov, takže už keď sa nedalo nejako, tak sme rozprávali po maďarsky. <laughs> Normálne ti rozumeli po áno, maďarsky? Áno, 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 tam dosť veľa ľudí hovorí po maďarsky. Ďalšia vec, ktorá ma celkom zaujíma, ako tí Ukrajinci vnímajú svojho prezidenta Zelenského, lebo my ho tu máme každý deň má niekoľko prejavov a príhovorov a správ a challengeov všetkého, čiže my ho vidíme takmer non -stop na obrazovkách, oni ho musia vidieť non-stop, nie že takmer, ale non-stop. Kým ti odpoviem, bola som u, u takej rodiny, kde ma teda úplne zabila informácia, že oni od 24. odkedy začala vojna v februára nevypli televízor. Tak je to zdroj proste, informácie. Áno, u nich proste, či ne? sa spí, či sú hore, ten televizor ide neustále. A pokiaľ ide o Zelenského, no, ja som to nazvala, že sú dva tábory. Uh, sú tábory, ktorý ho nemusí, je tábor teda, ktorý ho nemusí vôbec, ale vzhľadom na situáciu, spôsob komunikácie, vystupovanie ho akceptujú. A je tábor, ktorý hovorí, že je to náš hrdina. Čiže asi tak. A videla si, keď si spomínala tú televíziu, videla si aj ich vysielanie, keď si tam bola? Áno, si... aj, aj som vlastne nám stále išlo rádio, lebo sme chceli vedieť, či sa niečo nemenia aj pre nás. Uh, videla som a vlastne to neustalý tok informácií. Vždy, vždy, vždy. A vždy to končí, ale musím povedať, alebo začína aj, na, aj v Zakarpatskom rádiu, že my sme Zakarpatie srdce Ukrajiny a my vás podržíme, alebo niečo v tom zmysle. Čiže všade je tam nejaké heslo na podporu ľudí a na to povzbudenie. No, lebo pre preto sa pýtam, lebo televízia, rádio, alebo teda v podstate tieto veľké médiá sú nielen že zdroje informácie, ale zdroje zábavy. Myslí tam niekto na zábavu teraz? Ja by som povedal, že áno, aj keď nemyslím si, že práve rádio a televízia, skôr tí ľudia. Aj s Ivanom Jandlom sme sa bavili o tom, že oni sú úžasní v tom, že si dokážu aj za týchto okolností urobiť srandu. Pred časom urobili pesničku, ktorú ja si pušťam e, dosť často, lebo sa na nej smejem, kde si robia srandu e, napríklad rómovia, keď ukradli tanky, tak tam spievajú rómovia, vojaci e, idí, loď klasický. E, ak sa pamätáš, hovorilo sa, že majú biologické laboratória, kde majú špeciálne sliepky, alebo holuby. E, holuby, áno, to je a, už naslované. No, vrajú, takže toto. aj to je v tej pesničke. A v podstate som si povedala, že ak toto dokázali spraviť vlastne v, tom, v tomto čase, tak alebo aj to víno v pivnici, alebo mm. zapriahajte kone. A dokonca m teraz tým, že tam máme známeho, ktorý je taký veľký polnohospodár, tak došiel a hovorí, ja neviem, čo mám robiť, ja si prepustím všetkých svojich ľudí. A my hovoríme, že teraz, v tejto dobe? Že áno, však nakúpil som zemiaky, kazal som im sadiť, ja tam dojdem a oni sedia a nesadia. Ja im hovorím, chlapci, tak čo je? No hej, zemiaky si nám kúpil, ale nenatankujeme ich do traktorov. Ja aj no toto je inak dosť veľký problém. Oni, teda, teda, môže z tohto vzniknúť ďalší problém, že tam farmári nezasejú, nezasadia, ča ale... uh, Kto pozná Ukrajincov, vie, že sa vždy vynajdu. Netuším mm. ako, lebo naozaj nafta a benzín sú veľký problém a to je vlastne ešte len začiatok, sa mm. hovorí. Ale môže to byť, môže to byť veľký problém. Si spomínala párkrát to víno, alkohol a tak vraj aj to je tam na prídel. Mm -hmm. to tam špeciálne predáva v určitých časoch. Boli tam také, že aj obchody boli rôzne pootvárané. Bolo obdobie, že len do 6. Potom bolo obdobie, že do 22. A to sa týkalo aj alkoholu, že na známy, ktorý nás chcel uhostiť, tak išiel nakúpiť a ho vrátili pekne, že nie, nie že jednu flašu tak obehol zo pár obchodov. Mm -hmm. A navyše, keď prišiel do toho posledného, tak mu povedali, že už nemôžu, lebo 19. hodina to bola, že už skončila hodina a nemôžu mu predať alkohol. Tam je ten stále nejaký zákaz vychádzania? Priznám sa, to že funguje? toto som neskúmala. Mm -hmm. <laughs> Pri tých všetkých našich povinnostiach nebol čas, ale, ale povedali nám, že to sprísnili, aby bol pokoj v meste. Aj kvôli tomu, aby neboli nepríjemnosti, takže... No, ďalšia, možno už taká záverečnejšia otázka je, e, predpokladám, aspoň podľa toho, čo si hovorila, nebola si tam posledný krát. Nie. E, a modlím sa, aby teda Zakarpatie zostalo e, tak trošku ďalej od tej, e, toho výrvaru vojnového. E, chystáme kamion, povedali sme si, ale že si musíme aj my oddychnúť, keďže to robíme 4 a maximálne 6 ľudia. E, každý mesiac by sme to nezvládli a preto musím zložiť poklonu vlastne všetkým, ktorí na hraniciach, pri hraniciach, za hranicami pomáhajú od začiatku vojny mm. dennodenne. Povedali sme si, že o dva mesiace vyzerá to, že by to mohlo byť začiatok júla lebo tak ako sa nám ozývajú vlastne z ukrajinskej strany, čo by potrebovali, tak musím pochváliť slovako, že sa nám po tých našich reportážach a po tom, čo videli, kam sme niesli a čo sme niesli, ozývajú. Takže už teraz nám jeden pán prislúbil postele, ktoré sú veľmi žiadané. Ďalší pán nám zavolal, že nám vie pomôcť pozáňať plienky pre dospelých, ktoré je potrebné aj pre domových dôchodcov, ale aj do nemocnic, kde ležia zranení vlastne. Aj teraz sme ich hniesli, takže áno, bude tretí kamión, a uvidíme ešte, že čo všetko vlastne bude potrebné. No veď to som sa chcel spýtať. Hovorila si postele, plienky dospelých už vedia, že čo by potrebovali ďalšie. Lienky, uh, lienky, lienky, by to boli lienky. No. Uh, lieky, uh, vodu v malých flašiach, tá ide väčšinou na front, uh, lebo to je taká, že jednoručka, ako sa hovorí, že ano, vypieš, odhodíš. Vždy sú to konzervy, výfonky, polievky, ktorú zaleješ a máš ju hotovú. Pre deti samozrejme plienky, toaletný papier, to je asi najžiadanejší tovar, to tam ani sa nemusíme baviť. A rôzne lieky. My nevieme pozháňať špeciálne lieky, pretože na to sú potrebné špeciálne povolenia, opatrenia a tak ďalej. Ale snažíme sa aspoň tie základné na bolesť, na teplotu, proti hnačke na kašel, do očí, kvapky a podobné záležitosti. Budeme spolu s tebou dúfať, že najbližšie tam nepôjdeš z kamienu, ale pôjdeš tam na výlet. Bodaj by, tak bolo. Bodaj, bodaj by to tak bolo. No uvidíme, ako sa to vyvrbí. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a držím palce v tejto eh, bohumilej činnosti. Ďakujem.